Divadelné podujatie je venované spomienke na vynikajúceho divadelníka a kultúrneho dejateľa z Kovačice Tomáša Hriešika Maška. V tomto roku sa začalo v 1. júnový víkend, keď vystúpili členovia Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy s hrou Diablov čardáš a Aradáčania s predstavením Zabíjačka. Tohtoročné Maškové dni dozneli v piatok 7. júna, keď sa početnému, najviac detskému obecenstvu predstavili Iločania s detskou hrou Komédia del Arte, ktorého réžiu podpisuje Jarmila Mudrochová. Tentokrát si zvolili inscenáciu na text dramatika Vlada Moresa. Dej sa odohráva v Benátkach a s nadhľadom a vtipom zobrazuje mnohé neresti formou improvizovanej komédie. Bola to pre Ilocký divadelný súbor výzva, keďže je text viac primeraný dospelým hercom, no prispôsobili ho detskému publiku a dopadlo to na výbornú. Spokojní boli s ním rovnako herci, režisérka a obecenstvo. A sa mi zdal, že takýto text Vlada Moresa sme poprosili, že či by sme to mohli zahrať. Sa mi veľmi ako prispôsobím, že to by mohlo, aj keď to nie je napríklad ani pre tento detský vek, ani pre detskú publiku, ale deti sa v tom ako našli, že budú trošku hrať iné. Budú sa tváriť, že sú niekto iný a že si tým spôsobom vycvičia možno tie schopnosti trošku divadelníctva, herectva, vyskúšajú niečo nové. Tak potom sme si to tak akože vybrali, že mohli by sme sa s tým pohrať, deťom sa to páčilo, preto na prvýkrát, keď sme to hrali, tak sme ich naveľa namaľovali s tými farbami, tak to potom naozaj bolo pre nich nový zážitok, že hrajú celkom niekoho iného a že sa majú tváriť, že sú niekto iný a prežívať nejakú situáciu, tak to im bolo také niečo nové a veľmi rád na to pristáli, že to chcú hrať. Tak teraz im je to už trošku tak nutné, že už teraz to vieme, už sme to hrali, teraz by oni už ďalšie niečo nové. Roli v tomto predstavení stvárňujú členovia Slovenského kultúrno-osvetového spolku Ľudovíta Štúra z chorvátskeho Iloka. Niektorým to bol herecký debut, iní už majú skúsenosti na divadelných doskách. Ja som bola doktor zo Talianska. Ja som bola dáma zo Venecii, aj my sme ohovarali druhé, aj hovorili sme, ako je pekno v Benátkach. Ja som tiež bola dáma, aj rozprávali sme o ľuďom, o Benátkach. Prvý raz sme zahrali výloku v našom meste, toto je tretí raz, da toto vyhrávame. Moja úloha, môj charakter sa volá Pantolone, bohatý kúpec zo Venecii. Má ženu, ktorá sa volá Julieta, ale sa mu nepáči, pa je žiadny za inou ženou, ktorá sa volá Smeraldina. Ja som bola ako služka, bola som zaľúbená do Trufaldina, ale vo mňa nechcú. Ja som hral Trufaldina služobníka od mistera Pantaloneho, ktorý mu robil roboty, aby sa mohol stretnúť s pani Smeraldinou, lebo sa mu páčila. Tu bolo 10 detí, vlastne 10 hercov, aj keď niektoré dievča hralo mužskú rolu, ale tak to dopadlo a ona s tým bola spokojná, že to môže tak zahrať. Tak ako ekipa týchto detí sú viac menej spolu už tretí rok, že nacvičujú také detské divadla s tematikou detí, rozprávok a teraz také toka trošku závažnejšie. A páči sa mi. Jeloku, prvý raz, keď sme hrali Jeloku, ma troška bolo tréma, ale odtedy vyšli nie. My sme už mali veľa probov, mali sme jedno 3-4, aj tak troške sme prešli všetko aj naučili. Bolo mi je veru dobre. Aj naučila som pekne hlumiť. Hrali sme dva divadelné predstavenia, aj veľmi pekno s tým ľuďom, aj veľmi sme tak povezaní, aj dobre sa slážemo. Toto mi je najlepšie predstavenie, ktoré sme my hrali všetci spolu. Divadelné dni Tomáša Hriešika Maška sa prvý raz konali v januári roku 1994 a odvtedy sa toto podujatie stalo tradičným, ktorého sa zúčastňujú nielen ochotníci z nášho, ale aj z iných prostredí.